Jednou z najjednoduchších funkcií je sum. Povedzme, že potrebujem vypočítať súčet všetkých čísel v stĺpci. Prvú možnosť už poznáme. Označím bunku, kde chcem dostať výsledný súčet, stlačím rovná sa a klikám táto bunka plus táto bunka plus táto bunka a tak ďalej. Trvalo by to dosť dlhý čas a poviem vám na rovinu, že toto vôbec nie je žiadna veľká tabuľka. Jednoduchšou metódou je teda použiť funkciu sum. Dám rovná sa sum, čo je názov funkcie na súčet čísel a otvorím okrúhlu zátvorku, do ktorej idú parametre. Parametrami sú bunky, ktoré chcem spočítať, takže ich môžem po jednej označiť a oddeliť bodkočiarkou. Toto je ale opäť veľmi nešikovný spôsob, takže vymažem všetko, čo mám v zátvorke a jednoducho označím všetky bunky myšou. Všimnite si, že Excel sám doplnil názov prvej bunky a poslednej, pričom ich oddelil dvojbodkou. To značí, že toto je interval a obsahuje všetky bunky, ktoré sa nachádzajú medzi týmito dvoma bunkami. Naša funkcia má teda už len jediný parameter a tým je celý tento interval buniek. Môžem zátvorku zavrieť alebo jednoducho potvrdiť funkciu a Excel tam tú poslednú zátvorku dopíše aj sám. Tu máme výsledný súčet, trvalo nám to o mnoho kratšie a použitie funkcií má aj ďalšie výhody, ktoré si ukážeme v ďalších lekciách. Sum je najpoužívanejšia funkcia v Exceli a máme ju hneď na karte domov, stačí keď si označíte bunku, do ktorej chcete dostať výsledný súčet, napríklad potrebujem spočítať bunky v tomto stĺpci, takže označím poslednú bunku. Tu stačí, keď kliknete na symbol sumy a Excel vám ju vpíše do bunky, ktorú máte práve označenú. Pozrite, Excel už za nás aj označil bunky, ktoré si myslel, že ideme spočítať, čiže stačí, keď už len potvrdíme a máme výsledný súčet. Samozrejme, keď potrebujeme dostať súčet tohto stĺpca napríklad do tejto bunky, postup je úplne rovnaký, len budeme musieť označiť bunky, ktoré chceme spočítať. Teraz musím ešte spomenúť kopírovanie vzorcov. Ako sme si už ukázali, nie všetko, čo Excel ukazuje, je aj priamo v Exceli vpísané. Napríklad Excel v tejto bunke ukazuje číslo 390,18, reálne je však v tejto bunke vpísaná táto funkcia a toto číslo je už len jej výsledok. Keď budeme kopírovať, môžeme Excelu pri prilepovaní povedať, že nechceme prilepiť vzorec, ale už len výslednú hodnotu. Skúsim skopírovať toto číslo a klasicky ho niekde prilepiť, čiže označím Ctrl-C a v inej bunke dám Ctrl-V. Ako vidíme, Excel napísal 0, aj keď sme kopírovali bunku, v ktorej je výsledná hodnota 390,18. Pozrime si, čo táto novo skopírovaná bunka obsahuje. Excel predpokladal, že chceme skopírovať funkciu, nevýslednú hodnotu, ktorá je 390,18. Namiesto sumy buniek v pôvodnom stĺpci nám spočítal sumy v tomto stĺpci, pretože pôvodný vzorec sa skopíroval s relatívnymi hodnotami a nie absolútnymi. Výsledná hodnota je teda samozrejme 0, pretože všetky tieto bunky sú prázdne. Skopírujem prvý stĺpec a vidíme, že teraz je už výsledná hodnota správna, pretože tento vzorec už mohol spočítať všetky tieto bunky. Niekedy budete potrebovať kopírovať nie vzorce, ale už len ich výsledné hodnoty. Ideme späť teda a ukážeme si to. Označím si náš vzorec, dám skopírovať pomocou Ctrl-C, nedám ho však štandardne prilepiť, ale rozkliknem si týmto trojuholníkom celú ponuku prilepovania a vyberiem, že chcem prilepiť už len výslednú hodnotu. Výsledok je teda 390,18 a keď sa pozriem do bunky, táto bunka už neobsahuje žiadnu funkciu ako predtým, ale len samotné číslo 390,18.